zo zvedavosti. Áno, tak nejakú predstavu mám, ale som na to zvedavý, ale ten môj odbor je tak špecifický, že veľmi si to nejako tak konkrétne na tie otázky teraz ako neviem nejako predstaviť. Som zvedavý, ako bude pripravený on. No, to ste ma dosť prekvapili s tou otázkou. Áno, cítim sa dobre a som zvedavý a teším sa.